Dámy a páni, toto video začína niečím výnimočným. Pretože začína na mieste, kde som ako buď 4-5 ročný, alebo neviem koľko ročný, objavil niečo obdivuhodné. Určite si pamätáš tie vykrojené malé adidasky, ktoré nosieval skoro každý v 90. rokoch. No a sem tam sa stalo, keď si bol v nejakom tom tureckom sede, že ti vybehli guľky. No a mne sa toto tu stalo prvýkrát. Najprv som si myslel, že mám nejakú chorobu, až potom mi doma povedali, že to tak má byť. Začínajú ďalšie joumentáre. Buďte pozdravení, svedkovia Dragulovi. Keďže naša dlhá menopauza spôsobila posun v joumentároch, tieto budú ešte k 33. časti. Inak povedané, budú ešte staršie ako babka chalana, ktorý vymyslel majský kalendár. Tieto joumentáre sa písali celkom ľahko, pretože som vždy tvrdil, že fans sú veľmi inteligentní a múdri ľudia. A iné ako vtipné a hlboko intelektuálne odpovede na otázku, ako taký malý Tajvanec dočiahne tie horné oleje, som nečakal. Taj, že natiahne svoj chlpatý kokot. Niektorí podľa odpovedí vedú dosť nudný jednoslovný život. Tak teda, ako taký malý Tajvanec dočiahne tie horné oleje? Jednoducho. Neviem, chlapci, ako vy, ale takto skupý som kedysi na slovo bola ja. Ale zase som bol veľmi prajný v pozývaní potenciálnych budúcich matiek mojich detí. Väčšina mojich rande končila so slovami: dúfam, že ten kremeš zožerieš celý. Vieš, koľko to stálo peňazí? Asi aj preto som o poctivosť prišiel až po 20-ke. A teraz už hlboký rozbor ďalších našlapaných odpovedí. Lu boss HRSN. Ten Tajvanec zobere tyč dlhú jak pauzy medzi tvojimi videami a podá si ten olej. Dobre, nebudeme si klamať. Keby dĺžka tyče bola priamo úmerná pauza medzi videami, tak prvýkrát v živote by bolo reálne zadefinované nekonečno. Hlavný problém vidím v rýchlom hnilobnom procese nič nerobenia ústrednej postavy, čiže mňa. Nechcem sa vyhovárať, ale je to spôsobené starnutím. Lebo napríklad som zistil, že tie zvuky, ktoré som niekedy vydával počas sexu, vydávam teraz, keď vstávam z postele. Musíte chápať, že idem do veku, kedy mi pribúdajú skúsenosti, ale mi ubúdajú vlasy. A tie si už neskôr nebudem česať, ale len aranžovať. No a neskôr nebude už ani čo aranžovať. Dávid Florek. Lebo pod malým Aziatom sa veľký rebrík skrýva. Tu cítim podprahový odkaz na príslovie: pod veľkou horou malý medveď býva, čo býva väčšinou náražka žien na mužské prirodzenie. Dočítal som sa, že viac ako 37% mužov trpí psychickou poruchou, že majú ozaj malý lofas i napriek tomu, že majú normálny lofas. Príčinou majú byť pornografické materiály, kde sa to konskými rozmermi len tak hemží, a ozajstné konské rozmery sú tam vtedy, keď je tam ozaj kôň. Tu ešte jedna múdrosť pre všetkých pornohercov cez YouPorn trénovaní, ktorí odpisujú staršie ženy. Tie sú v sexe najlepšie, pretože si myslia, že to robia naposledy. Pavol Sviantek junior vybere z pivnice malého 11-ročného chlapca, ktorý im slúži ako rebrík. Pavol jasne naznačuje, aké mal skurvené detstvo. Možno ho ozaj niekto poslal do pivnice po zavaraniny a pivničné dvere sa náhodou zabuchli a otvorili až po 15 rokoch, kedy hneď z pagruky dostal za ucho so slovami: kde si sa toľko jebal? Jednou z možností ale je, že to takto nemuselo byť, a Pavol sa rozhodol poukázať na zneužívanie detskej sily v niektorých krajinách. Sorry, ale nie je nič krajšie ako darček vyrobený dieťaťom. Preto je iPhone jasnou voľbou. Marek Michálek. Kámo, netuším, ako to tí šikmo očkovia robia, ale prosím, daj ma do videa aspoň raz. Marek mal obrovské šťastie, že pri písaní týchto joumentároch som mal Vilo rozboril náladu. Tak je tu! Keď som sa pýtal Šuvadovej tretieho oka, to mi povedalo, že Marek je dobrý človek a jeho život je naplnený len dobrými skutkami. Na krížnej za fajku prihodil vždy pár eur dotyčnej navyše, s koksom sa vždy podelil s kamarátmi a aj v banke sa vždy správal ústretovo. Naval všetky prachy, ty suka. Toto boli ďalšie joumentáre. Ak si myslíš, že by sme mali natočiť ďalšie, praskni like, dík za každý odber a dík za každú nepreskočenú reklamu. Zatiaľ čafičko.